Takže čau, já tě zdravím u dalšího podcastu, jsem Pilot a mým dnešním hostem je Pop FPV. Čau, Ahoj, čau. Představil jsem tě jako Pop FPV. Co to vlastně znamená, tady ta přezdívka, jak jsi k ní vůbec přišel? No, to je na dlhú, ani ne na tak dlhú debatu. To je od dávno ešte, keď som mal tak 11-12 rokov, tak keď sa hrávalo San Andreas Multiplayer GTAčko, OK. tak tam sa dali robiť exploity v takých tých serveroch, kde si vedel zarábať peniaze, akože si mal nejaký job. Jo, jasne. No a originál, tam som bol stále DJ, lebo tam sa dali robiť proste loopholes a dalo sa tam strašné cache zarábať na tom, že si rozbil proste server. A bol som DJ Pop originálne. OK. Hej, a potom už to bolo také, že už to nejak odpadlo, lebo som s hudbou nemal moc spoločné. Akože samozrejme, keď som bol malý, tak virtual DJ a tieto srandy boli také, že sa to dalo hrajkať s tým a podobne, tak som sa do toho tak nejako šprtal. Ale teda odtedy už to odpadlo a už je to len pop a to mi prischlo, takže... OK, tak to je zajímavý, ale takže také s virtual DJem jsem si hrál taky, takže to moc dobře znám. OK, ale takže ty seš FPV pilot, protože jsme v podcastu, že jo, jsem pilot, jasné. Takže to je jasný. A jakýmu směru se jako nejvíc věnuješ v tom FPVčku? No, momentálne poslední nejakých 2 roky som veľmi do cinematiku išiel, že lietam proste také nejaké filmovejšie zábery, také viacej, čo sú také, že príroda, nejaké takéto krajinky, ale tak posledný nejaký rok, tak sú tam aj nejaké tie drifty a podobné takéto eventy. Ako lietam už dlhšie, už lietam 5 rokov, len teda moje prvé 3 roky boli také, že som sa točil niekde na roli a na nejakom poli som si tam robil otočky. OK. Ako, čo je veľa ľudí podľa mňa z celej takéto československej komunity sú takí, že nikam tie videá nedávajú, alebo len lietajú tak pre seba. Ale teda ja som vždycky bol taký, že keď lietam, tak lietam s GoPročkou a keď lietam s GoPročkou, nech to dobre vyzerá, aj keď som lietal len pre seba. Takže počkej, takže ty už když si začal jako lítat předtým, tak si taky lítal s tím GoPročkem teda? No to boli také začiatky, že ešte boli tie kamery, GoPro bolo také, že drahá vec, že jasne, nechcem to rozšľahať, no jasné. Takže to som mal predtým ešte 4 nejaké srandy proste, ktoré neboli GoPro. A samozrejme, tak nemal som na to ani prachy, na to, aby som to rozbil. No jasne. Tak len teda posledné 2 roky, alebo odkedy vyšla GoPro 8, tak odtedy mám GoPročky. A držíš to, že každý rok updateuješ na novou? No, teraz, keď z toho mám aj nejaký zárobok, tak reálne sa neopláca neupgradeovať. Že proste, keď vyjde nová GoPročka, mňa to stojí nejakých 300-400 eur kúpiť a to mi jedna zákazka vráti naspäť. Takže vždycky mám najnovšiu už momentálne. Takže si to chápu správně, tak jsi si natáčel nějakou levnější kamerou nějaký ty tvoje rolovačky prostě na poli. Ale ty jsi to nikam nedával, tak proč to vlastně natáčel? Neviem, ja som tak, akože dával som nejaké, takže raz za čas, keď sa niečo podarilo, som dal aj na to moje YouTubeko, ale tak to bolo také, že to tam išlo do záhuby, nikto si to nepozrel, proste to, takéto videá za prvé nikto nepozeral, ani nikto nehľadal, takže som to bral tak, že nič. Ako prvé, vždy som chcel nejakú tú produkciu mať z toho, minimálne teda. Že aby to vyzeralo nejako, aby som si to ja pozrel a bol som z toho spokojný a podobne. Jasne. Teďkon teda seš na ten cinematik, takže vlastně už víc hrotíš to, jako jak to bude ve finále vypadat, takže slyšíš ten color grade a prostě dáš si tam nějakou hudbu a takhle. No. A to začalo to presne vtedy, dajme tomu, keď vyšli Instagram Reels. Fakt jo, už si to načasoval takhle pekne. Ja som už predtým dával nejaké tie veci, akože k tomu cinematic lietaniu by som sa ani nedostal nejak extra asi do hĺbky, keby som nespoznal kamaráda, tiež na Instagrame, on sa volá Xography a on už vtedy, že filmoval, on bol do kamier a tak a ja som jeho naučil FPVčko a on mňa naučil filmovanie. Jo, takhle. Takže také tie basics sme si vymenili medzi sebou a potom už nejak sme spolu proste robili, že sme chodili spolu po všelijakých spotoch a lietali sme a naučili sme sa s GoPročkami robiť poriadne a podobné veci. A proste, jak začali Reelska, tak zrazu to malo aj nejaký dosah, čo bolo fakt, že veľká motivácia pre mňa a aj pre neho určite. Že fakt, že niekam si sa dotrepal, minul si 50 eur na benzín, zalietal si tam a reálne to aj niekto fakt, že videl, nebolo to len na YouTube s 20 zhliadnutiami a nejaký proste payoff bol naspäť z toho, aj keď ne peňažný, ale aspoň dobrý pocit.
Jako jo, no, když tam je ty views, tak ta motivace tam je dobrá, no. Já jsem viděl, že vy jste taková jako, já jsem myslel, že do té vaší skupinky jako patří i ten It's Just Z, nebo jo, hej, to je náš kamarád tiež, Martin. Ježiš se je ta přezdívka jeho? It's Just Z. Jo, takže to takhle nějak to je, jo, OK. To my sme sa takto polepili nejako traja. Ešte máme takých, že ďalších kamošov, čo s nami chodia, ale čo buď nepostujú videjka, alebo len tak si lietajú pre seba. Jo. Ale tak my traja sme takí, že aktívni a reálne čo lietame a postujeme veci. Jo, je to vidět, no, že vlastně poznal jsem to i díky tomu, že jste měli třeba stejný spoty, že jo, pak vycházeli, no, jasné. vidím, stejný auto na driftech nebo tak, takže to jste tam byli čas spolu, takže to se tak dá poznat. To určite, hej. Však my sme na posledný rok chodili všade spolu, takže to bolo super celkom. A jakou vnímáš výhodu, když jdeš si zalítat sám a jakou oproti, když jdeš s kámošema? Jestli má nějaký výhody, nevýhody? Jestli to dokázal popsat? Tak ti poviem rovno, že sám lietať nechodím nikdy. Fakt jo? Hej, nikdy. Za prvé, niekam ísť mne samému, mne sa nechce ísť. Vieš, že vždy musí byť niekto, že ideme spolu a budeme nejak chillovať spolu a tak podobné veci. Jasne. Akože lietať idem sám, keď buď točím nejaké video, že nejaký tutoriál, že potrebujem niečo ukázať a tak, nech mám kľud, nech si to viem premyslieť v hlave, že čo idem hovoriť. Alebo keď niečo testujem. A väčšinou, keď tudujem nejaký dron alebo niečo, tak lietam na záhrade, lebo miesta vám dostám. Takže reálne, keď niekde idem lietať nejaký cinematik alebo tak vždy som s niekým. Že vždy niekto sa nájde, kto by išiel. Ale určite si chodil niekde lítať sám, ne? Že bys dokázal to porovnať třeba? No jasné, akože na začiatku tej prvé nejaké tie 3 roky, tak ja som nikoho nepoznal reálne a s nikým som sa nebavil. Ja som bol taký, že dosť introvert a potom som to tak switchol dosť. A to bolo, že fakt, že som šiel sám na pole, tam som vylietal 6 batériek, vrátil som sa domov a hotovo, to bol konec. Akože bavilo ma to samého a to ten freestyle je sranda, keď sa lieta sám tiež, že sa viem sám pušovať akéby. Lebo keď býva niekedy, že sme len dvaja napríklad a náš taký obľúbený spot, čo je v Seredi na Slovensku, tak tam je taká opustená budova vysoká. A tam je to také, že keď si zalietam, že 4-5 batériek po sebe, tak to je že fakt, že extrémny progres z toho jedného razu. A keď som lietal sám, tak to bolo také, že reálne lineárne, že fakt, že od prvej baterky po poslednú to bolo, že fakt, že som videl, že som sa zlepšil rýchlo. Jasne. A hen tak to je tak, že dáš jednu, potom niekto ide ďalší lietať, to už zase sa ukludníš a už si není taký rýchly a už není všetko, takže proste není to také všetko, proste nemáš tie reflexie a nemáš to také nalietané hneď v tej sekunde. Ale zase pokecáš si a podobné veci. Ja mám radšej takéto, že tú komunitu toho lietania. OK, hustě. Ty vlastně si teda dronama i jako přivyděláváš, ale ty jsi asi student, ne? Nebo od prvého už som není, už som aj zamestnaný, ja som dal celkom speedrun. Fakt, počkej, koľká ja som dokončil strednú, potom som mal 3-ročnú nadstavbu tej strednej, ja som v podstate grafický dizajner vyštudovaný. Okay, plus mám ešte nadstavbu z toho istého, tiež z grafického dizajnu. To som dokončil, že teraz fakt, že prvého som dokončil školu. Puste. A rovno prvého, čo je celkom halus, som nastúpil ako pilot dronu do firmy ako revízny pilot. Že reálne robím revízie, napríklad, že kontrolujem elektrické stĺpy alebo že úniky plynu sa merajú dronom, že letíš nad nejakou nedostupnou terénom, že tam sú nejaké stromy, les alebo tak a laser dole svieti a on to skenuje, že či tam nie je nejaký plyn. Alebo teda tie kontroly tých stĺpov, takže sa fotí, že zblízka s veľkým 15 000 dronom, ako dvaja piloti ste, jeden fotí, jeden zoomuje, jeden lieta. A to mám teraz novú srandu, takže veľa Mavicov a veľa takýchto kamera dronov lietam, čo dovtedy som nelietal skoro vôbec, ja ani Mavic nevlastním. OK, jasne. Takže se ti to, že se s tomu věnoval, si ti takhle akoby vrátil. Vlastně by se s tomu asi jinak nedostal, že jo, kdyby si nelítal FPV. No jasné, však ja som to tiež cez kamoša, ktorého som učil lietať FPV, sa k tomu dostal, že on tam potom bol zamestnaný, nejako si to vybavil a potom sa im uvoľnilo miesto a bol som taký, že však už poznám sa tam s 2 ľuďmi, čo tam robia, tak to je veľká výhoda, tak som išiel na pohovor a už som došiel, že čaute. Hustý. Takže to bolo dosť super. To, že někomu natočíš zakázku, tak to máš jako přivíděl, takové jako bokem. Hej, to je taký, že ako už teraz mám aj že fakt, že papiere a všetko, lebo však robím pre tú firmu, takže už fakt, že normálne legálne lietam všetko. Lebo predtým, keď som lietal pre seba, tak to je každému jedno. To som si papiere nejak extra neriešil, to sa kľudne aj priznám. Ale no a keď lietam nejakú zakázku, tak
tak to je také fakt, že bokom peniaze, akože ne, že bokom, väčšinou tu chcú, lebo väčšinou už chcú faktúru aj na takéto veci. Takže na faktúru sa to dáva, ale teda není to môj hlavní zárobok prostě už teraz. No jasně. Jaká je vůbec tvoje flotila jako droní? Protože takhle, já tady většinou lidem říkám, že si vezmu baťoch, ale takový nemá cenu, když jsi ze Slovenska. Jo, jasné. Odkud vůbec jsi ze Slovenska? Z Trnavy. Trnavy. Takže není to úplně kousek, ale dobře. Co teda, když bychom tady teda teoreticky měli virtuálně projít ten tvůj baťoch, tak třeba, že bychom začali dronama, co máš za výbavu? Tak mám svoj taký freestyleový beater, že ho rozšľahávam. To je klasika, nejaký 5-inch, nejaký lacný stack od iFlightu, čo tam už je asi 2 roky, čo nechápem, že to ešte nevybuchlo, lebo to sú tie prvé, čo vybuchovali. Okay, A tie tam ešte stále žije. Tam sú nejaké lacné motory za 15 € a podobné. To je taký cheapesný dron. Na ten GoPro Session lietam ešte stále. GoPro Session 5. A potom mám taký, že pracovný. To je, že ten nebúra nikdy nelieta v daždi a podobné veci, že proste s tým, keď lietam okolo Ferrari, aby som mu nepadol na strechu. To je taký, že to je 5,5 inch ale, lebo potrebujem ho, aby išiel aj rýchlo, keď naháňam s tým nejaké driftové auta a podobné srandy. Okay. Čo je veľký rozdiel ináč. Predtým som lietal 6 inch, ale to je už moc traslavé a do brzdenia to zle robí, že keď proste chcem nejak olúpovať sa okolo auta alebo tak strašne veľký problém, že má 6 inch. Aha. A 5,5 inch nemá. Proste to je veľmi podobné 5 inchu a tá 6 to je už moc veľký rozdiel. Aha, ale tam je to rýchlejšie, má to väčší flight time, ale žere to baterky ako hovado, keď sa tomu bombí. Ale to je super, akože na takéto veci. A to tam musíš dávať i šeskový vrtule, ne? No, na 5,5 dávam 5,5, normálne, že sa dajú kúpiť, normálne GameFan predávaš 5,5 inčové vrtule. No a na také presne, že chasenie aut je to super, na nejaké také dlhšie lety je to super, lebo reálne pri točení nejakom cinematickom, tak tam tú agilitu nepotrebuješ vôbec. To je jasný, no. Že to, akože niektoré tie veci by som zalietal aj so 7 inčom. No, čo ďalej, potom mám 7 inch, mám 7 inch na nejaké long rangeovanie. Akože to je moja novinka, to do 7 inčov som sa aj nepúšťal, až teraz som ho postavil, že si 2 mesiace dozadu a lietal som s tým asi 2-krát ešte, len lebo nebola príležitosť. Ale tam nejakých 30 minút určite polieta, to mám presne na to. A potom mám Cinevupa klasika, proste 3,5. Všetko, čo uniesie GoPročku, no. Jasne, no. Ešte som nešiel do tých menších veľkostí, lebo Naked GoPro a takéto veci nechcelo sa mi to riešiť, ale budem musieť, lebo teda veľa ľudí chce, že interiér lietať a s 3,5 je to doable, je to v pohode, ale tam už rozfúkaš im tam papiere po miestnosti a podobné veci a s 2,5 to je o mnoho príjemnejšie. To je jasný, no, to je jasný. A húpy ako taký ty si malý závodní do interiéru to vôbec? Vieš čo, mal som veľa, dokiaľ som mal analóg. Keď som lietal analóg, mal som 4 húpy, mal som toothpick, malinký, to je tiež nejaký 2.5 inch. Ale proste prešiel som na DJI-ko a potom som bol taký, že však nechám si okuliare aj a nechal som si analogové okuliare staré, čo som mal a že však budem s tým lietať. A nelietal som s tým nikdy, lebo analóg som už lietať nechcel. Proste nevyzerá to dobre. A ten range bol taký, že ale zase teda chcel by som nejaké to HD0 kúpiť, alebo tak, aby som proste mohol ten VUP, lebo to bola fakt, že sranda. Ja mám celkom veľký dom, taký, že viem si otvoriť, reálne, že do pivnice si viem otvoriť, z pivnice von okienko a tak ja som lietal fakt, že celý dom dokola s VUPom. To bola dosť sranda, lebo prechodný dom dokola, do pivnice, cez okno dovnútra, takže to bol fakt, že parádny track. A akože to mi chýba, no, len teda ten analóg ja moc lietať už nechcem, že som taký, že není som zvyknutý na to. Aj keď som ho lietal, asi 3 roky som to lietal. A ešte taká zaujímavá vec je to, že ľudia, že čo už mali hneď digitál, tak sa menej boja toho rangeu. Ja neviem, ja som stále zvyknutý, aj keď lietam DJI a správam sa, keby som mal range jak na analogu. Jo, přesně, no, mám to taky takový jako respekt. No a počkej, a nezávidíš teď Volksnailům, že mají tu 1S malou kamerku? Hej, je to super, ale strašne Volksnail je super, keď neexistuje DJI O3 a normálny DJI, lebo tá O3 je parádna, akože chcem, mám ale stále V1-kové okuliare, takže ani mi to nejde.
No a ten Voxnail je parádny, keby, že niekomu rekomendujem teraz, že čo si má kúpiť, tak buď mu poviem, že nech si kúpi tie Integra okuliare od DJI a O3, alebo Voxnaila, lebo s tým vieš robiť všetko. S tým vieš lietať aj 5 inch, aj 6 inch, 7 inch. Nemá to ten range limit, čo je super, lebo DJI má, že buď 12 km alebo 24 na O3 a s hentým není limit. Proste s tým môžeš, jak ďaleko letíš, tak ďaleko letíš, dokiaľ máš signál. Takže si prozradil, že teda lítáš DJI, že máš V1 brýle. Budeš upgradeovat? No, budem musieť, lebo akože chcem sa ich zbaviť za prvé, dokiaľ to má hodnotu, lebo ja som úplne takýto, že špekulant na ceny. Ja radšej 4 hodiny budem browsovať niečo, nech nájdem lacnejšie, ja keby som si proste kúpil to prvé a mal to hneď. Ale teda asi to switchnem na tie Integra DJI goggles, lebo skúšal som ich a sú mi dobré. Tie obyčajné dvojky, tie nové tiež čo sú, tie mi vôbec nesedia na hlavu, že vôbec, ja nevidím ani dovnútra pomaly. Ale tie Integra majú upravený ten faceplate. Takže tie sú iné dosť. Čo som si myslel, že ani neurobia a spravili to tak a tie sú dobré. Tie mi pasujú. To je až takový rozdíl, ako jo. Áno, a oni spravili aj to, že ty si vieš ten Integrový faceplate kúpiť a dať si ich na tie dvojky. Ja, takhle. Že si vieš, to je na európsku tvár ten Integrový faceplate reálne. A hentie DJI-kové, oni sú vždycky najprv na azijský trh robené. A to potom ti robí to, že oni majú že majú takú užšiu tvár a tebe to tak odstáva do diaľky. Jo. No, takže nevidíš dovnútra. No, a to je presne na to urobené, že to bol problém aj s tými všetkými Skyzone okuliarmi, čo bývali ešte analogové, že ľudia si tam 3D printed faceplatey robili a podobné veci, lebo oni nemajú toľko peňazí na to, aby spravili 4 verzie tých faceplateov. Takže mali také, že tie azijské všetky a potom ľudia si museli tam všelijaké proste medzery robiť, že aby to odstávalo viacej alebo tak. Hustý. Tak to som ani nevedel, tak to je hustý. Takže do Integry, jo? Okay. Jo, asi, hej. Ale teďko vím, že máš vysílačku Boxera. No, teraz som switchol, normálne, že predvčerom. No, to viem. A to bola najväčšia sranda, že som bol taký, že rovno som išiel s tým točiť klip proste, že hneď. A som bol taký, že idem s tým, alebo si zoberiem Mambo ešte stále, lebo proste ľudia, a strašne veľa ľudí sa ma pýta, že prečo z Mamba som išiel na Boxer. To bych sa zeptal teďkom taky. Lebo to je úplne to isté, to je úplne to isté. No presne. No a ja som si reálne urobil úplne to isté, čo bol Boxer, lebo ja som mal Mambo ešte keď Boxer nebol a dal som si do neho Express LRS. Jo, tak áno. A ešte aj som urobil to, že jak je interná anténa traceru vnútri, tak ja som si vyviedol anténu z toho modulu na LRS, dal som si ju dovnútra. Jo. Takému typkovi z Polska som napísal, nech mi spraví anténu. A dal som si ju dovnútra, tam som si ju ziptajol proste s ťahovačkami a mal som ju vnútri. A to bola paráda, to bolo úplne najlepšie. Nič mi nikde netrčalo, mohol som ten ovládač hádzať hociak, nemusel som sa bať o žiadne antény, o žiadne switche, o nič. A vydržalo to dlho nabité, mal som tam modul, mal som akože 1W LRS, ale to nepoužívam vôbec, to netreba, to je taký range, že netreba vôbec. A presne ľudia, že a to má malý dosah a neviem čo, že no, neviem ti povedať, lebo možno nedoletím na miesto 50 km len 30, ale to nevyskúšame. Takže reálne nikdy som nemal problém s dosahom s tým. No ale ten switch na toho Boxera, to bolo také, že chcel som zase niečo nové, za prvé. To je veľký rozdiel, že ja sa začnem nudiť a chcem niečo nové. A potom reálne ten Boxer bol všetko, čo som ja si urobil s tým Mambom, plus ešte nejaké upgrady. Že malo to HTX už, nie ten Freedom TX, v ktorom sa nič nedá robiť. Malo to LRS, to isté v podstate, ktoré som mal. Malo to väčšie tie kniple, čo som ja switchol z First Sky. Ako ďalší on? Nebo... Ne, celkovo, že ten priemer, dosah tých kniplov je o mnoho väčší. Lebo ja som switchol z First Sky X9, proste veľkú. Môj posun rady bol, že X7, potom som switchol späť na X9, na starší ovládač, aby som mohol používať Crossfire a nemusel som pajkovať do ovládača. Lebo to bola taká klasika, že sa tam muselo niečo pajkovať na doske a toho som sa vtedy ešte bál. Tak dal som si Crossfire a potom som switchol na Mambo. S Crossfireom som stále lietal. A potom som predal všetko Crossfire a kúpil si LRS hneď, ak vyšlo proste. Ak bolo ešte také, že pomaly nefungovalo, tak ja som hneď išiel do toho, lebo však zase som chcel niečo nové. To cením. No a to boli veľké nervy. To asi 6 krát som setapoval LRS pre kamošov všetkých, lebo som to všetkým odporúčal, lebo oni boli takí, že všetci boli ešte na First Sky alebo na Fly Sky. Jo. A som bol taký, že to je dobrá hlúposť, že to už vôbec nikdy. Tak som proste ešte jeden stihol kúpiť Ghost, že predtým ešte bol taký, že on nechce LRS, že sa toho bojí, tak kúpil Ghosta a doteraz ho má, je spokojný.
Ale teda urobil som 6-krát setup LRS a potom som bol taký, že už to viem celkom dobre, tak som spravil video o tom na YouTube. A to je, že asi najviac ľudí, čo mi píše reálne, že mali nervy extrémne a že našli to video. Že to je úplne, že najlepšia vec, čo som asi spravil, že fakt najlepší feedback mám na to. Hustie. Že lebo to flashnuto, dať tam ten správny firmware a hentie srandy, to akože kým som ja pochopil, ja som si vytrhal vlasy. Ale už to je jednodušší, ne? Ako? Teď už je to jednodušší, ne? Vieš čo, je to, že stále také isté, ale už to funguje. OK. Lebo vtedy to bolo, že dal si to flashnúť a nešlo to. A nevedel si prečo. A urobil si to 7 krát a na 8 krát to išlo. Že, alebo si musel sa pripojiť na telefón na Wi-Fi, nie na počítač na Wi-Fi. Proste nechcelo to ísť na jednom, vyšlo to na druhom. Aha. Proste nebolo to dobre urobené vôbec, ale však to bolo ešte Express LRS nejaké 1 bodka niečo, alebo 0 bodka niečo, ešte proste pred releaseom. Aha, OK. A jak si vedel, že to bude takové dobrý? To som predpovedal úplne. Vieš čo, už som videl, že Ghost čo je, vieš? Ghost bolo, že úplne, že Crossfire len lepšie všetko. Okay. Akože rangeovo to bolo, že ja nepotrebujem Crossfireový range vôbec. To je akože tak ďaleko som nebol nikdy, aby som ja reálne pushoval range. A ešte aj ten kamoš mal proste ten Ghost. Takže som videl tiež, že to bolo dobré a vedel som, že to môžem začať odporúčať, lebo som vedel, že do pol roka to bude proste na rovnakej úrovni. Okay. Lebo open sourceové takéto projekty, vždycky na začiatku to vystrelí, úplne, že spravia tam všetko možné a potom sa to nejak začne stagnovať, presne jak napríklad OpenTX, že spravili veľa a potom to začalo byť pomalé, tak zase to niekto iný zobral a zase teraz je FreedomTX, teraz je HTX. Že proste vždycky sa nejaký nový toho chytia. OK, hustie. Máš nejaký special baťoh, ako máš Torvol, nebo... No, ja som... Torvol som pozeral veľa a je super je Torvol. Aj ten kamoš, ten Matúš Xografii, on má Torvol, on je ich ambasador reálne. A videl som všetky Torvoly aj naživo a podobne, však on má asi 3, tuším. A ja som vždycky bol taký, že neviem, že nechcem Torvol, že to majú všetci. Je to tady, OK. A potom druhá vec bola to, že ja som na foťák, čo som mal batoh, ja som mal od Low Pro. A ten bol, že fakt, že extrémny. On má, že fakt, že asi 15 rokov má ten batoh a je úplne jak nový. Tak som bol taký, že dobre, že chcem Low Pro. A pozeral som a oni majú taký, že Low Pro Tactic, volá čo Protac. A len ten batoh stojí, že skoro 300 €. OK. A že že ten chcem a vyzerá parádne, lebo on je taký jak vojenské batohy, že má také tie loops na vrchu, takže tam dáš normálne battery strap a 40 vecí stavieš poprepínať, že nemáš tam len 2 klipy na tom. Takže to bolo úplne, že že to chcem, že proste idem odložiť love. A potom si to kúpim, aj keď to je úplne sprostosť, lebo Torvol je 90% to isté. A to stojí už menej ako polovicu. A kúpil som ho, ale ne za tú cenu, že úplne, že niekde z Česka som ho objednal, akože od nejakého typka. Proste, že použitý, že dostal ho na Vianoce, jemu bolo jedno, že koľko stojí, ani nevedel, asi sa ani nepozrel. A kúpil som ho reálne, že za menej jak Torvol, úplne nový. Proste, že 3 mesiace, on, že ja som ho mal raz na výlete a dal som do neho, že foťák, vodu a bol prázdny a že je mu je na prd. Takže za 140 som ho kúpil na miesto 280. Úplne nový. Vždycky. Vyhaňtené díly. Proste som scrolloval Bazoš a podobné stránky a proste nájdeš. Keď hľadaš, tak nájdeš. To je úplná paráda. No a teda ešte k tomu, ten batoh je úplne že top. Akože trošku je Torvol väčší, že keď máš veľký ovládač, jak mám ja, alebo tak môžete byť trochu malý, že je to fotografický batoh, takže oni nepočítajú s tým, že tam dávaš baterky. No jasne. Takže je tam málo miesta na baterky, ale na to, čo ja nosím všetko, aj s baterkami, tak mi to akurát stačí, ale mohol by byť väčší. Jo. Že mohol by byť trochu väčší, presne to je jediná výhoda Torvolu, že je väčší. Jo. Ale kvalitovo, extrém. Akože paráda. Určitě máš nějaký jakoby klasický vybavení. Napadá ti něco speciálního, co by si mohl zmínit, co třeba jako běžně lidi nemají? Co máš speciální baťoh, taky máš nějaký. Že tam máš rováky, pájku, že to má asi všichni, no, ale něco takového jakoby, co může být zajímavého pro posluchače. Kolik máš vůbec sebou těch akčních kamer? Musíš jich víc? Vieš čo, teraz mám 2, mám že 11 miničko a potom mám že 10, GoPročku celú veľkú. A to je také, že tú 10 aj by som ju predal, ale chcem mať záložnú, že aby som mal nejaké náhradnú pre istotu.
Ale teda keď vyjde nová 12, tak asi predám 11 aj 10 a kúpim si dve 12. Tak mám proste také, že solidné dve kamery. Jo. A to je taká, že asi najlepšia vec, že mať dve rovnaké, že fakt, že rozbiješ sa, máš jeden rovnaký dron, máš druhý rovnaký dron, máš jednu kameru, druhú kameru, že máš dvakrát všetko a nemusíš sa potom báť ničoho, no. To je asi najlepšie proste a hlavne to je také, že zodpovedné, keď ideš na nejaký šut. No jasně, no, to určitě. Dobrý, takže to by jsme nějak tvojí výbavu zhruba. A nějak, vlastně jsme ani neprobrali, jak ty jsi se vůbec dostal k dronům. To je asi, no, ja som asi už od nejakých 9 rokov alebo 10 rokov lietal, že RC, lebo teda môj ujo je taký, že modelár a lieta a podobné, takže on mi kúpil na nejaké 10. narodeniny proste, alebo teda kúpil, dal mi, že jeho starú výbavu, že starú jeho futabu ovládačku a jeho lietadlo proste jedno, čo mal. A s tým som začínal, to bolo super, to lietadlo som rozbil tak 20 krát, ale bolo penové, takže sa dal zlepiť proste lepidlom. A s tým som polietal, takže ja som bol taký, že keď som začínal do FPVčka, ja som vtedy mal takú dvojtroročnú pauzu, že už som asi nelietal, dlho som nelietal RC, ale mal som všetko doma stále. No a videl som proste FPVčko na YouTube. To bolo taký ten nejaký klasika, jak strašne veľa ľudí sa k tomu dostalo, že proste čo mal Sharpu, ten pilot a neviem, či on je z Austrálie alebo odkiaľ. Tak proste vtedy mal jedno video také, čo vyletelo, že FPVčko nebolo, nikto nevedel. A zrazu bolo video, čo malo, že 1 000 000 views. Jo, takhle, OK. A to bolo proste taká opustená budova, nejaká nemocnica a on tam proste robil úplne flipy a rolls a lietal tam cez vnútra a že koky, že to chcem. Jo. A to som videl v nejakom 2016. A bol som taký, že dobre, že potom som išiel pozerať, že jak sa to skladá. A zistil som, že s mojím stupidným 16-ročným mozgom, bez toho, že som ešte vedel po anglicky, že to nedám, tak som to odložil, že dobre, že tak asi neskôr niekedy. Isté. A potom v 2018 na 18 som bol taký, že však dostanem nejaké peniaze. Tak všetko som nasypal do FPVčka, že som si kúpil ovládač, dron, okuliare a tak. A to bolo také, že presne tá doba, kedy to začalo byť, že dalo sa to už nejako. Jo. Stále to bolo, že stupidné a nevedel si nájsť návod, že musel si pozerať nejaké textové fóra a podobné takéto srandy. Ale už tá elektronika nevybuchovala len tak zo srandy. Jo. Lebo proste predtým to bolo také, že všetko si zložil správne, pridal si plyn a zhorel ti dron. Jasne, okay, takže ja som to pridal sa akurát v tom takom najlepšom čase, asi kedy to bolo, že ešte malá komunita, ešte málo ľudí, ale teda to učenie bolo o mnoho zložitejšie ako teraz, lebo teraz podľa mňa, keby niekomu takto poviem, že teraz musí sa naučiť FPVčko, tak do nejakého týždňa by vedel asi aj zložiť dron, keby fakt, že sa sústredí na to týždeň v kuse. A ja som samozrejme Joshua Bardwellové videá, on má vtedy možno, že 1000 videí vonku, asi 800 som ich videl predtým, než som si prvú vec kúpil. No a aj tak som kúpil niektoré veci zle, že to nefungovalo, takže samozrejme, to je proste klasika. A teraz, ako mal som na to proste nervy miliónkrát všetkých takýchto vecí, že čo som sa tam ponervoval za tie, ja neviem, 2 roky, alebo koľko som lietal, dokedy som začal robiť nejaké videá o tom aj ja, že jak sa čo. Lebo som vedel, jak mi to lezlo na nervy. Presne, že, a nikto to na Slovensku nerobil. Že jediný, možno, jak sa volá, ten Spagl FPV, to je český pilot, tak on mal nejaký, že taký, že ako postaviť koptéru. A to bolo už vtedy tak 2-ročné video a som bol taký, že že takto som to nejak staval ja, akože ja som to všetko hľadal v angličtine, lebo proste keď som dal tie search terms v angličtine, tak mi to našlo niečo a po slovensky nič. Proste to bolo nič. A tak som bol taký, že dobre, že tak čo viem, tak to spravím. Že keď cítim fakt, že to ovládam nejako, tak spravím, lebo viem odpovedať na otázky, alebo som to už veľakrát robil a podobné veci. Jo. Takže ja ako rád odovzdám ďalej proste to, čo som sa naučil. Lebo fakt, že na to, aby som niečo zistil, tak musím prehrabať internety a anglické a barziaké iné a potom to celé nakumulovať a po slovensky alebo po česky to akože teda tuto nejako dať a akože fakt, že dobré ohlasy sú na to, takže to je moja najlepšia motivácia z toho, že ľuďom sa to páči a fakt im to pomôže, lebo ako peniaze z toho žiadne nemám v podstate. Že možno tak niekto mi napíše, že nepostavíš mi kopteru a tak za 50 eur postavím kopteru a že za svoj čas len si zaplatím reálne. Ale reálne žiadny profit z toho nemám. No, ale...
Jakože byl to jeden z mých dotazů, jakože co tě motivuje vlastně točit tady ty stavící videa, protože jako vím, jak je to náročný, že jo. No, Prostě ty to máš ještě jakože vždycky záběry různý, že jo, ze všech úhlů, tak to jako, jak dlouho ti může trvat taký video, než ho natočíš? No, a ešte s editem, pozor. S editom to je ďalšia druhá polovica, ktorá trvá ešte dlhšie. Ale proste, ja viem, že dron, lebo keď stávam custom build pre niekoho a netočím to, ja to mám za 2 hodinky hotové, že celé. Aj s nastavením, aj s testovaním na záhrade, že už to lieta. Okay, ale keď idem točiť, tak to vždycky trvá, že ja idem, že o jednej povede, však to mám za chvíľu hotové. A potom, že už je moc tma, už je že 10 hodín a že už nebudem mať rovnaké svetlo, tak to musíme zrobiť zajtra. Proste, takže ja neviem, nejakých 6 hodín, 7 hodín mi trvá to natočiť určite. Ešte. A je to také, že fakt, že veľakrát mám nervy, vypnem to na pol hodinu, že už sa mi nechce. Že je to také, že na viac časti väčšinou, lebo nevydržím proste tak dlho to. Neviem, je to strašne veľký nápor aj na hlavu, že aby som si premyslel, že čo robím, ešte aj to povedal, ešte aj to skontroloval a ešte aj proste zapojil to, aby to nevybuchlo. Jako no, já jsem teda to nikdy netočil jakože sebe, ale točil jsem jako někoho, jak staví dron a no je to náročný, no. Takže právě jako cením, že to tvoříš. A tvoříš někdo na Slovensku tohle, nebo už? Víš čo, asi ani nie. Nevím. Já vím, že ten youtuber, nějaký Matúš, nebo nějaký, vím, že nějaký youtuber lítal. Áno, to je ten náš Matúš, tuším. Hej, áno, takhle. Áno, on lietal, ale on mal tuším nejaké 1-2 videá, že nejaké, koľko to stálo, alebo tak. Jo, ale měl taky docela dobrou story, já jsem viděl ty videa. Ako? To bylo, že on třeba jako rok mu trvalo, než poprvé zlítnul, že prostě mu vždycky to nefungovalo. A... Hej, môže byť. No však keď sa to učil sám, presne, tak to je také zložité. A keď na to nemáš čas, lebo ja keď som na to mal čas vtedy, tak ja som vedel do toho nasypať za mesiac 150 hodín proste researchu, ale tak keď on pracuje a robí iný content a nejaké takéto veci, tak si viem predstaviť, že to trvá dlho. Ale zase on tiež tuším začínal tak pred 3 rokmi, alebo tak nejak a vtedy to tiež ešte nebolo ideálne. Teraz už si vieš fakt kúpiť, že RTF-ko, proste hotový dron. Ešte ti ho aj ten e-shop vie nastaviť a spojiť s nejakým ovládačom a so všetkým a proste dojde ti to domov, ty stlačíš gombiček a môžeš ísť búrať. Lebo akože je to teraz také, že fakt, že prístupné. A já jsem právě viděl, že takže ty informace teda předáváš na tom YouTubeku, takže to jako, že jsi tam viděl jako jak vybrat vysílačku, jak vybrat simulátor. Takže jako plánuješ vlastně pokračovat tady v té sérii, že to budeš jako dotáčet ešte. No, proste čo ma napadne a o čo ma ľudia veľa prosia, tak proste to vždycky na to príde. Teraz na posledných najviac, čo som mal requestové, je na to, že jak sa pittunuje. To ešte neviem ani sám, takže to si ešte počkáte, ale akože viem nejaké tie základy a podobne, viem sebe natunovať kopteru. Ale podať to tak, aby to niekto pochopil, to už je druhá vec. To je fakt, že to je že 4 levely vyššie. Je proste fakt, že sám to viem spraviť s tým, že pozerám tutoriál zároveň s niekým a ten mi to povie a ja urobím, že toto urobím, OK, spravilo to, čo malo, OK, idem ešte raz pozrieť, dobre, spravilo to, čo malo, tak toto viem spraviť, ale že povedať niekomu, že toto a toto správ a proste v tomto poradí a bude to OK, tak to ešte, to ešte ďaleko mám od toho. Jo, no, to je next level úplně. Typy tuning. Jako v tom FPV je strašně moc takových jako holes, do kterých se můžeš topit, ať už je to nastavování jenom to třeba kamery, jak filmovat, anebo tunit koptéru, že jo, tam to je hromada prostě, no. Ono to je presne takto, že to tunovanie tej kamery, to je taký hole, taký, že tam je strašne veľa takých, že ja neviem, dajme tomu, že ľudí, čo nevedia, čo hovoria. Sa mi zdá, lebo ono to vôbec nie je zložité. Proste nastavíš si shutter speed, dáš si ND filter, zamkneš si ISO, nastavíš si buď nativný white balance alebo nejaký, aký chceš a tam není čo už viacej. Vieš, proste nejaké flat farby a takéto veci, to je celkom easy reálne. Potom už je druhá vec, že to color gradovať a takéto srandy, to je zase úplne, že iná, to som myslel takové, celkové video, víš, som myslel. Áno, to je, že to je extrém. Ale potom presne, že tunovanie, to je taká vec, ktorej som sa nechcel chytať dlho. A čo tam je také ďalšie? No presne takéto nejaké, že framey, výbery a takéto, že rezonančné analýzy a neviem, aké halúze, ktoré sa dajú robiť. Akože je to fakt, že do hĺbky môžeš ísť úplne, že vo všetkom na tom.
Na tom je to najťažšie v tom FPVčku, že ty sa musíš, že vo všetkom musíš byť aspoň taký, že priemerný, aby si vedel vôbec zlietnúť. Že to není, že úplne toto vôbec neviem, hen to viem, ale viem skladať. Tak môžeš skladať a potom čo, vieš? Že proste je to také, že nedá sa to ináč, nedá sa obísť nič z toho. Musí sa do všetkého trošku ponoriť. Jo. No a co tebe na tom jako nejvíc baví? V poslednom čase to je také, že mňa bavilo to, že nejaká reakcia na to bola. Že od iných ľudí. Lebo fakt, že ja som 3 roky lietal sám pre seba a bolo to také, že som si išiel, že raz za týždeň zalietať na hodinu. Vieš. A nemal som z toho žiadny feedback, nemal som z toho žiadne nič. A ja som vždycky bol taký, že som chcel niečo tvoriť a robiť. Lebo však aj ja som na grafickú školu išiel a tak a tam vždycky máš nejaký výstup a niečo z toho je. A máš nejaký feedback od niekoho, že toto je dobré, toto je zlé a tak. A keď máš dobrý feedback, tak proste vtedy ma to pušovalo, že paráda, že idem do toho, robím veci. A teraz fakt, že cez ten Instagram, jak to ide, akože posledný čas som mal pauzu kvôli škole, ale posledný rok, jak to išlo, to bolo fakt, že paráda. Akože ja rád som, ne že na čísla, ale rád robím, že progresy. Že proste nejaké milestones, že hitujem. Proste je to také, že niečo sa deje a vidíš to. Že proste máš tam nejaký feedback už len číselný, čo je celkom zaujímavé. Akože niektorým ľuďom to dobre na gebulu z toho ide, ale neviem, ja som taký trošku viacej na toto, že nejak ma to neovplyvňuje. Ale baví ma to proste grindovať. A potom druhá vec, že je strašne dobrý feedback od ľudí. A hlavne ako na tie cinematické videjka, tak tam fakt, že vidíš, že ľuďom sa to páči a že si to šerujú a podobné veci. A na hentie tutoriálové videjka furt mám DMs od ľudí, že kokos, že pusím ma zachránil, alebo tak, že a podobne. A veľa ľudí mi aj, že píše len tak DMs a pomôže mi aj všetko. A fakt, že keď sú že to opravili, tak to je úplne najlepšie, že paráda. Že raz som takto volal s nejakým Rakušákom, proste 4 hodiny som s ním volal cez Teams, lebo sme nevedeli, že prečo Čavo switchol na Crossfire a nevedel, prečo mu zrazu failsafeu drony. Aha, okay. Hej, a on mal predtým, že R9. A proste od R9 utekať. Proste to je najhoršie, čo môžeš mať, lebo to failsafe je len tak a on to mal solidné. A bol taký, že kúpil si Cinelifter a že potreboval, že chcel Crossfire, že už nechcel R9 radšej. Tak switchol na všetkom z R9 na Crossfire a 4 hodiny sme riešili, že prečo. A teda, že mu failsafeu, že proste stráca video strašne rýchlo, že zajde za jeden strom a je preč. A zistili sme, že on kúpil tie pro verzia toho príjimača a tie pro príjimače majú že extrémne silnú telemetriu. Že to je, že neviem, či 250 mW telemetrie naspäť. Okay. Takže ono mu to odpalovalo DJI systém. A to, kým sme na toto došli, ja som všetko prešiel s ním a úplne som sa tešil. Ja viac ako on tuším, že sme na to došli. Ale proste to je úplne, že ja neviem, akože mňa baví toto, že vyriešiš nejaký problém a proste potom sú všetci spokojní. No a máš nejaký jako případy, který jsi nevyřešil, že doposud nevíš? Vieš čo, akože väčšinou to je také, že keď už to fakt nevieš vyriešiť, tak to je proste hardwareový problém. A buď to... Niektoré veci sa ani že neoplácajú riešiť, že fakt, že keď niekto je taký, že neviem za ním prísť, a cez nejaký FTDI adaptér mu to flashnúť, aby sa mu opravilo, že ne, tak proste niekedy je fakt, že jednoduchšie a rýchlejšie a menej stojí kúpiť si, ja neviem, nový príjimač. Proste, alebo switching systém, alebo presne, teraz mám takého chalana v DMs, že si s ním píšem už asi 2 dní a typek mal úplne nejaké divné rádio, tak si kúpil X9, teda X7 FirstSky a príjimač FirstSky. A ja keď si pamätám, že aký to bol pain proste nastavovať FirstSky a dať tam rovnaký firmware hentam a tam a hentam a tam a tam a nesflashnúť to zle, lebo to brikneš, tak som bol taký, že že to bude ešte sranda. A samozrejme Čavo flashol si nejaký zlý firmware do rádia, teraz to nevie opraviť a tak, akože úplne, že držím palce, nech to fixne, ale proste keby môžem ísť za ním, že keby mi to pošle alebo čo, tak ja mu to za nejakých 2 hodinky spravím. Lebo by som došiel, že aký je problém a podobné veci. A úplne, že presne hento je prípad taký, že viem, že som ja mal takú situáciu miliónkrát, že nevedel som, že čo, a nevedel som ani, jak sa to volá, ani jak sa to hľadá, ani nič. A proste úplne len si trháš vlasy a pozeráš na to a nevieš, čo robiť. Ale veľakrát je to také, že fakt, že radšej odporúčiš mu, že rádio daj niekomu, nech ti ho flashne,
niekto, kto vie, niekto, kto lieta Frska ešte teraz a kúp si, ja neviem, LRS. Že to je proste najlepšia verzia, aj keď to stojí peniaze, ale chápeš, že vždycky, väčšinou to je také, že sa to dá opraviť nejako, ale niekedy, keď to už fakt nejde, alebo fakt niekto už nevie jak, tak je lepšie niečo odporučiť proste. Presne preto, neviem, neodporúčam ľuďom, akože odporúčam, keď niekto ide že do toho, že na novo, že neodporúčam nejaké takéto tie zaujímavé systémy, že HD0 napríklad, by som začiatočníkovi neodporúčil. Jasne. Ale ten systém je dobrý, vieš? Len proste všetko, aby fungovalo a podobné veci, tak to už je druhá vec. To bolo to isté s analógom. Proste do analógu ľudia vždycky chcú, že lacno, a že dobre, kúpiš si okuliár za 20 €, kúpiš si príjimač za 20 €, kúpiš si kameru za 20 € a máš celý videosystém, že paráda. Ale to, že to zapojíš nejako a máš tam nejaký noise, lebo ten VTX není dobre zaizolovaný a toto a hento a proste nič. To sú proste špekulantské veci, presne. Ktorými som si všetkými prešiel. To je ten problém, že ja proste viem, že to bude čistý pain, ale väčšina ľudí si nedá povedať. Takže i z toho důvodu tě jako láká to HD0, jo? Že to bude prostě další jakoby věc, který se můžeš jako něco nového přiučit. Aj to, že videl som, že racery s tým lietajú, ale nikto okolo toho nerobí žiadny content, že by som chcel spraviť, že setup, vieš tomu, a že ak sa to používa tak. A nejaký fakt, že chcel som presne, že Tiny Whoopa, chcem nejaký raceový dron, lebo bránky som lietal fakt, že v simulátore len, čo by som fakt, že chcel skúsiť, že na reálne bránky. A do toho DJI to je také, že ani tie rámy na to nie sú spravené, ani nič na to nie je spravené a akože hovorí ľudia, že to latency necítiš, ako tu ten delay tam, ale už len to, že si switchnem z toho low latency modu na DJI a switchneš si to na ten HD, že to má menej FPS a je to lepšia kvalita, tak už to už cítiš to. A to je, že 10 milisekúnd. Teda ja to cítim, keď si to flipne medzi sebou, že keď lietam, vo vzduchu si len prekliknem ten mod, tak to je, že proste niečo je tam zle. Ale ľudia hovoria, že to necítia, no neviem, ja to cítim, no. Takže z DJI by som asi nezavodil. OK, tak se pak těším na videa, to může být zajímavý. Když je pravda, že jsem taky nevěděl, že by to někdo tvořil. Češpák už taky jako netočí, že jo, o tom. Ten by jakoby, to už podle mě šel na HD0, že jo. No, však ja som tuším videl, on nejaký stream robil teraz nedávno a hovoril, že mal HD0 už nejaké. No. Ale veľa ľudí bolo takých, aj teraz, čo boli tie veľké závody, že sa to HD0 medzi sebou bylo dosť. No, som taky slyšel, no. Hej, takže to neviem, že niektorí switchli naspäť na analóg, aby to bolo proste viac solidné, ale však ono sa to tam dostane časom. No, proste vždy to akože len o tweakovaní a o týchto veciach, o softveri to je strašne veľa, hlavne tie digitálne protokoly, to je celé o softveri, lebo však si zober, že Voxnail je to isté jak DJI a úplne to majú rozbité niekedy. Moje oblíbená otázka je, co crashe? Máš nějaký zajímavý crash, nějaký zajímavý zážitek? No, môj najzaujímavejší zážitok z crashu není môj ani. Je tiež to kamaráda Matúša, to je také, že prvýkrát sme nejak letali long range so 7-inch dronmi, sme si išli taký tripík, že ideme niekde do hor. A samozrejme prvá baterka, prvý let ešte Armol dron odletal a že vidíme sa naposledy a už sa nevrátil. Tak potom sme hľadali dron 4 hodiny v lese, ani sme ho nenašli, na veľká smola. Ale teda, to je také najzaujímavejšie, akože kreše. Ja mám milión krešov za sebou, najviac asi čo máme ten obľúbený spot v Seredi. Tam je proste niklová huta, to je taká veľká opustená budova. A to má 3 poschodia a má to proste diery v poschodí, že vieš dajvovať celé 3 poschodia až dole. A sú tam také všelijaké tie železné, také tie oporné stĺpy a podobné srandy, takže to som sa rozšľahal 100 razy. A teda akože moc crashov zaujímavých, ak nemám, väčšinou to je, že crash, že sa rozbiješ. Ale jeden zaujímavý, čo nebol ani crash, to je asi také, že úplne že zázrak. Že bol presne na drift evente sme boli a vtedy som mal ešte úplne iný setup, lebo teda ten dron dopadol tak, jak dopadol veľmi zle. Našťastie som na nikoho nepadol, našťastie ma neprešlo auto ani nič podobné, ale mal som taký že divný problém, že asi tak 2 mesiace sa mi stávalo, že som lietal, zrazu som len urobil nejaký že rýchly roll a zhorel mi motor. Jeden, proste hociaký.
Vieš, že nevedel som, že prečo. A to som akurát čersto switchol proste na ten motor. Takže ja som vypálil asi 6 motorov. Proste úplne nových. A bol som taký, že ne, že ja to môžeme to kašľať, dám si tam lacné Xingy za 10 € a budem s tým lietať. Lebo proste pol roka predtým som kúpil Xingy 4 a 4 som ich lietal v kuse a boli v pohode a potom 6 motorov nových som vypálil. To bolo super. No a nevedel som prečo. A zdávalo sa to úplne random, nevedel si, prečo sa to stalo, nevedel si kvôli čomu, len tak si išiel a zrazu si proste padol z neba. No a presne som bol na tom, boli sme na drift evente a naháňal som auta celý deň, pohoda, všetko fungovalo, že však už to nerobilo, už to dlho sa nestalo takéto, takže asi už sa zažehnáne všetko. A zrazu len letím a zrazu, že lietol som teraz a mám plnú baterku a už mi len padali volty a mal som, že 16 voltov. A že kokos, tak rýchlo som sa otočil, doletel som naspäť, disarmol som, pristal som, dal som si goggles hore a dron proste dym. Proste, že a normálne dym a potom zrazu, že puf, a zrazu len oheň. A že ty kokos, že čo sa stalo? A vôbec som nevedel. Normálne zhorel mi flight controller, motor, ESCčko, vieš. A už som bol taký, že dobre, že frame môžem vyhodiť, lebo tam tiež zahoril celý ten bottom plate, vieš, že to bolo úplne roztopené. Tak som to celé vyšmaril. A ešte tam na tom evente som to rozobral, to sa mi ten dron tak zhorel, že sa mi káble roztopili. Normálne sa mi roztopili káble. A zistoval som, že prečo, lebo tie káble z Visty sa mi roztopili, z DJI Visty. Potom som pozeral a ja tupec som si mountol tú Vistu tak, že som mal šroby do nej, hej. Ale nemal som šroby tie 1,5 mm, ale mal som nejaké 2 mm. Takže ja som ich mal zašrobované do toho PCBčka tej Visty. Vieš? A ono to tak rok to tak bolo v pohode. Ale stále sa to hýbalo, vieš, hýbalo a asi to tam nejako trace proste začalo odkrývať a zrazu len proste sa full asi voltage celej proste baterky sa preskratoval cez šrob až do rámu a z rámu proste, ktorý bol uzemnený, tak sa to začalo proste ťahať tadiaľ a cez tie káble tiež a ty kokos, strašný oheň. Proste úplne, že oheň, lebo ten skrat išiel cez rám. No a vieš čo, najväčšia sranda? Všetko zhorelo. Všetko. Vista prežila. Normálne z Visty išiel oheň a tá Vista doteraz funguje. Ty krás, o to, že ji lítáš, jo? To je proste, no a mám ju na Cinewupe a nechodím s tým nad vodu. Čakám, kedy zdechne. Isté. A jediná vec, čo na nej bola zlá, že tam sú také diody, ktoré chránia tie dátové piny. A tie, keď dáš preč, to je taká dioda, že musíš z lupou na ňu pozerať, tak začne ti zase ísť OSD. Lebo ono to vypálilo tie diody, proste nevypálilo to čip, ale tie diody. A keď ich dáš preč, tak ti to začne zase fungovať. Ale potom, keď zase vyskratuješ aj 5 V, tak to ide gone. Vieš, proste odpalí si unit. Ale proste teraz to je zázrak. Proste prežilo to, nič tomu není, všetko funguje. Ale neverím tomu, nedávam to na 6S, len na 4S. A mám to na VP, ktorý lieta nad zemou len na 5 metrov za sekundu. No ale vy, co jste točili ty drifty, tak to byly drifty, jakoby, že ty auta jezdili skoro mezi lidma, ne? No to boli jedny, to bolo tuto v Čechách, v Českom Tešíne. A to bol fakt, že extrémny event, paráda. Tam aj v noci boli, že proste flamethrower tam mal čávo a proste svetla mali všetky autá tak. Akože to je presne taká situácia, že keď to teraz bude robiť na budúce, tak sme ho poprosili, že nech tam dá také sieťky, aspoň kúsok, že keby náhodou sa niečo stane, že fail safe alebo čo, tak aby si niekomu nevletel do hlavy. Ale teda to je taká situácia, že musíš dať extrémny pozor. Takže ani sa toľko nejak nevyhalúziš s tými autami, že nedávaš tam nejaké otočky okolo nich a tak, lebo dávaš pozor na to, aby si nenabúral do stromu a neodletel do davu. To áno, a teda, no, je to také, že sústredíš sa celý čas a musíš dávať pozor. To je najdôležitejšie. Akože niektorí ľudia sú takí, že haha, že idú, ale ja som fakt, že taký, že bezpečné všetko. Že aj keby som nemal papiere, aj keby som nemal čo, tak tak robím to tak, aby to bylo bezpečné. No vlastně. Měl jsem takovou otázku, jako jak se tváříš k tomu jako točení na výšku, protože většinou lidi, co jakoby mají rádi filmaření, tak na výšku jako neuznávají. Jak se ty k tomu stavíš, točení na výšku? To bola veľká sranda toto, že ja som furt točil na šírku a tiež som bol taký, že na výšku je také, že to nechcem. A potom som bol taký, že však, že reelska, a začal som dávať reelska. Pár reelsek som dal, nejakých 10-15. A som bol taký, že však na YouTube to nedávam, aj tak. A že však otočím si GoPročku. A
A neboli na to žiadne mounty, nebolo na to nič. Tak som si namodeloval sám mount, že si ho tak strepneš z kameru, že si ho vieš aj tak dať, aj tak. A začal som s tým lietať na výšku. Lebo však Gyroflow fungoval aj na výšku a pohoda. Že si len potom tie dáta napísal, že minus 90 stupňov a on si to otočilo. A s tým tak som teda lietal ešte dávno vlastne aj cez Realsteady to prvé. Aj toto proste vedelo, len teda ignorovalo, ktorým si smerom, takže si to musel potom otočiť v programe. Ale teda strašne veľa ľudí bolo takých, že FPV komunita, že keď som to dal niekam, že do Facebook grupy nejakej, tak tam boli ľudia, že prečo to je na výšku, alebo na Reddit to isté, že prečo to je na výšku, a na Instagrame úplne, že bomby to išlo. A že OK, že tak môžem to okašľať, nebudem točiť na šírku, čo potom bol problém, že som nemal asi rok v kuse video na YouTube žiadne. No, lebo proste z toho nemáš výstup potom, žiadny. To no. Aj veľa ľudí mi písalo, že chcú kúpiť nejaký footage, že chcú tento klip, ale že na šírku ja že nemám. Proste, že nemal som proste na to na šírku. Ale fakt, ako, ja neviem prečo, napríklad také, že lietanie v nejakej opustenej budove na výšku vyzerá, že fakt dobre. Lebo vidíš tam ten strop, vidíš tam ten spodok, vidíš to, okolo čoho robíš power loop, že nemusíš mať nejaký extrémny uptilt na to, aby si to videl. Jo, tak to je pravda. A vyzerá to trošku pomalšie, lebo nemáš tam tie strany. Keď pozeráš to na mobile, aj tak to vyzerá extrémne rýchle. Jo, to je pravda. A fakt, že to bolo také, že ľudia si robili proste srandu z toho, že som letal na výšku a proste, že haha, že stupidné. A tak pol roka prešlo a tie reels už boli také, že išli bomby. A potom ľudia, že a jaký máš mount na výšku? Že pošleš mi STL-ko? Že dobre, pošlem, ale proste s Čavom som tam preskroloval konverzáciu a pred pol rokom si zomer robí srandu, vieš? Že mi píše, že proč točím na šírku, teda na výšku. Ale jakoby ty, že ona už 11 už má normálne ty klipy na výšku, že? Hej, no a to je teraz najväčšia sranda, že už tak netočím, lebo máš štvorcový ten formát. No jasne. A odkedy je 11, tak proste to vyrežeš na šírku a na výšku. Ja som hlavne kvôli tomu switchol, lebo niektorí ľudia boli takí, že až 10 bit na GoPročke, 10 bitové farby. Tie 10 bitové farby sú není 10 bitové, akože sú, dobre, ale není to také, jak na foťaku. Vôbec, ani zďaleka. Ale blíži sa to k tomu, jak 10-bitové farby na GoPročke sú také, jak 8-bitové na foťaku. Dajme tomu. Že proste je to porovnateľnejšie. No ale ja som hlavne switchoval kvôli tomu štvorcovému formátu, lebo teda 8:7 senzor tam je a s tým vieš vyrezať, jak chceš. Takže vieš delivernúť proste zákazku nejakú aj na výšku, aj na šírku, aj na Instagram, so štvorcovým, s jakým chceš. Takže to je fakt, že veľká výhoda. Když jsme tady měli nějaký ten crash, že ti jakoby schořel dron, máš ještě nějaký takyhle trapný, vtipný historky, nějaký, ani to nemusí být, jako že jsi zrovna lítal, že si niekde stratil baťoch, nebo stratil si vôbec niekde dron? Povedal si to? To je celkom halus, ja som nestratil nič. Okay, ja som taký, že fakt, že si dávam pozor na to a ja radšej nepušnem nejak ten range, jak by som stratil dron. Jo. Aj keď mám GPS-ko, čo mám asi posledného pol roka len, ja som nelietal s GPS-kom vôbec, lebo som bol fakt, že opatrný, takže som si nikdy nepotreboval nejako, že až však GPS-ko keby niečo. To strácanie dronov je o tom, že či plánuješ tú cestu veľa. Že pozrieš sa normálne na ten kopec a si taký, že dobre, tu som ja, tam je toto a toto a toto. A fakt, že musíš si to premyslieť, aby si nestratil. No. Ale teda tieto takéto, že trápne nejaké príhody, tak máme proste, vždy keď sa freestyluje, tak to je také, že tam sa rozbiješ úplne jak úplný amatér väčšinou. A v tej seredi to je také, že tam keď nabúraš, tak padneš do magnetického prachu. A všetky motory gone. Proste musíš ich rozobrať všetky očistiť. To je na hodinu minimálne. Takže so sebou nosíme proste obestrannú pásku, lebo to ťa vyťahuješ z tých belov znútra. Ale tak tam je všade proste niklová hrdza po zemi. Je takhle. Takže to je, že že máš normálne takéto gulaté oranžové motory zrazu proste z tej hrdze. A teda môj kamarát, on je na toto úplne expert. Proste my si lietame a on normálne, že každú baterku sa proste vykydne. A on to proste pušuje, on to nikam nepostuje, on proste búra, jeho to baví. Ale teda potom on si zalieta jednu baterku, jeho flight time je proste 5 minút, z toho na 4. minúte sa vybúra do magnetického tohto. Okay. A potom hodinu zase čistí. A toto robí proste v kuse dokola. On je proste úplný master, rozobratý motor za 3 sekundy vyčistené a zase môže zlietať. A proste keď sa to stane niekomu z nás, tak tam hodinu s páskou tam vyťahuješ bordel z tých motorov a z tých magnetov. Okay, a to je veľká sranda, no. Jak chodíte často, nebo jak chodí často lítat třeba?
Vieš čo, v poslednej dobe som bol menej, ale keď sme mali takú tú, že frekvenciu, tak to bolo fakt, že minimálne každý víkend. A jak bol COVID, tak že som nemal že školu alebo robotu lomeno, tak sme chodili fakt, že každý deň, každý druhý deň. Že minimálne sme sa niekam odtrepali do nejakého pola a tam sme si zalietali. A fakt, že za posledný rok a pol som nalietal toľko, čo za tie 4 predtým. Že to bolo fakt, že extrém. Jaký je teda tvůj poměr země-vzduch? Jak často opravuješ nebo stavíš drony vůči tomu, jak často lítáš? Vieš čo, stavám veľa, ale kvôli tomu, že veľa ľuďom stavám, že cez Instagram veľa ľudí mi napíše, že nevedia a že či im postavím. Mám takého chalánka, takého z Rakúska, čo už si druhýkrát kupoval odo mňa dron a to bolo, že prvýkrát on si kúpil, že 7-inch. Naučil som ho, ešte som ho zavolal, že nech dojde domov, že mu ukážem, jak sa to zbinduje a tak. Tak došiel ku mne, všetko som mu nastavil, vieš, ukázal som, jak sa to lieta, dal som mu to na hlavu, že poď lietaj, lietal, všetko paráda a na druhý deň mi volá, že ho stratil. A on, že takže chce ešte jeden. Tak som bol, že dobre, však pošli peniaze, poslal, všetko som postaval, takže som 2-krát za týždeň staval ten istý dron. Ty krása. Ale väčšinou to je tak, že 3-4 krát za mesiac stavam proste dron celý niekomu a svoje drony väčšinou, keď sa že rozbijem nejako, tak to je, že tam mením rameno alebo motor, čo není veľa roboty. A ten jeden, čo mám, ten pracovný, ten Cinewoob a ten 5,5 inch, tak tie sú také, že tie fungujú a nebúram. Vieš, že tie sa nekazia. Fakt, že, takže jediné opravy, čo robím, sú že kamarátom, že keď... Lebo, neviem, mne príde, že rýchlejšie, keď to spravím ja, jak to, aby som to niekomu vysvetlil. To je také, že presne, že čo sme boli nejaký traja, alebo tak, na začiatku, keď sme začali spolu, akože než úplne na začiatku, ale posledný ten rok a pol, začali lietať, tak ja som všetok servis som robil ja, lebo bolo to rýchlejšie, fakt, že mi to dal do ruky a ja som mu to za hodinu dal naspäť opravené, jak to, že by som mu to musel vysvetliť a pozerať na to, že jak to robí a potom si odpáli niečo, vieš. Takže ja som ich udržoval vo vzduchu, akože zvládli by to aj sami určite, ale proste ja som bol taký, že peace of mind som mal aj ja, že proste nezapojí to a nebudem mať zase nervy, proste, že mi niečo vybuchlo. Ale svoje drony teda moc nerobím veľa. Akože moje sú také, že keď búram, tak búram, zlomím motor, zlomím rameno, ale elektroniku nejak extra, že nemusím meniť vôbec. Za to, co jako chodíš lítat, jakože když ti to něco vydělá, anebo to, že někomu stavíš drony, seš už v tom plusu, v tom hobby, nebo seš aspoň? Určite už som. A akože môj gear ani není tak extrémne nejaký drahý, akože keby všetko zrátam, to stojí možno 4-5 tisíc eur. Ale dokopy za ten čas, čo som to robil a potočil nejaké veci a podobné takéto srandy, tak asi som to už zarobil naspäť. Alebo to je tak nejak veľmi blízko tomu. Jo, ok, cool. Hádám teda, že sleduješ jakoby nějaký nový trendy, když jsi říkal, že si do LRS skočil ještě, když to nebylo jako úplně top. A máš nějaký jakoby i třeba vysněnou komponentu, co by měla vzniknout, nebo vysněnou kameru, nebo něco takového? Vieš čo, akože kamera by bola že bombová, keby spravili také GoPro, ktoré není fokusované na lifestyle, vieš? A k tomu sa blíži tá GoPro 11 mini dosť. Vieš, že nemáš tam obrazovku, máš to plný ten senzor s tým všetkým, ale proste chcel by som GoPro, ktoré má že reálny lens. Akože normálny, taký, že fixný, to je jedno, aj fixný fokus, ale proste nech to má veľké sklo, nejaké väčšie trošku, nech to má fakt, že normálny 10 bit, nech to nahráva v nejakom dobrom formáte, akože nech to kľudne stojí 800 eur to GoPro. Ale to je úplne, že to nikto neurobí, GoPro hlavne to neurobí, lebo oni idú úplne, že skôr do tých vlogerských a do toho lifestylu, aj odchádzajú od tých bikingov a takýchto, že cyklisti a podobné srandy. Proste, lebo cyklistom je viac menej jedno tá kamera, aká je. Že či je väčšia, menšia, ale proste ľudia chcú väčšiu obrazovku, chcú vidieť na seba, vieš, vpredu obrazovka, ďalšia vec, čo sa môže rozbiť. A takéto srandy, ale teda nejaké, že fakt, že fajnové GoPro, alebo kľudne nejakú inú kameru, ale niečo, čo uniesie taký, že 6 inch, vieš. To by bola, že úplná topka, ale nikto to nerobí, no. Tak najbližšie k tomu je tá Naked Blackmagica. Že Blackmagicu proste celú decaseneš, dáš si ho do nejakého rámiku lacného, malého, teda printed, alebo nejaký karbonový, tuším Halo RC robí v Anglicku, taký kit. A to má nejakých, že neviem, či 300 gramov celá tá kamera so všetkým. Že to je dosť super. Okay. Ale to zase lietať s takou kamerou, no. Raz sa vyšľaháš a
Ideš veľké bomby platiť zase. Jinak si myslíš, jako, že drony už jsou na levelu, že už nepotřebují nic vylepšovat? Jako... Akože myslíš komponenty a podobné veci? No. Dostali sme sa podľa mňa tak ďaleko, že napríklad motory, v motoroch už nemáš čo vymysleť. Vieš, proste teraz sa predbiehajú, že ja neviem, že kto má väčšie káve alebo čo, na to neviem, asi ani ne. Akože ľudia lietajú teraz také, že 1800 a to je štandard. Baterky, tiež sme sa dostali do takého levelu, že už asi akože jedine, že by niekto vymyslel nejaký zázrak a zrazu by sme mali dvojnásobný flight time, ale ani to není nejak extra treba, lebo ten flight time je v pohode na to, čo sa s tým robí. Yes. Akože ľudia sú väčšinou prekvapení, keď im poviem, že dojdem na šút a že no, že ja lietam 3 minúty, keď naháňam auto, vieš? A že 3 minúty, že to je málo. A že není, to je akurát. Proste 3 minúty do klipu, však čo tam dáš, aký 3-sekundový záber nejaký. Přesně. No a potom elektronika, akože elektronika teraz vymýšľajú proste, neviem, akože všetky tie komponenty sú už dosť reliable, proste dosť spolahlivé na to, aby nevybuchovali len tak. To je proste ten milestone, ktorý potrebuješ hitnúť, aby to bolo OK. Yes. Že jedno, čo si kúpiš, nevybuchne ti to len tak, keď pridáš plyn na plnku. A rámy, vieš čo, rámy ešte majú toho trošku, ktoré by mohli byť to pušovať a akože najviac, čo to pušuje, je ten EOS RC, EOS RC značka, čo má ten Chris Rosser. To je aj ten môj 5,5 inč. To je parádne, tam mám normálne, že filtre skoro vypnuté. Mám fakt, že filtre v Betaflighte úplne napravo a studené motory. Okay. A taký propfoš tam mám, že v 120 dám full otočku a normálne to urobí, že metrový propvož mám len. Že extrém, fakt, že to najlepšie lietajúci kvad, čo som kedy mal. A kvôli rámu. Že proste predtým som mal úplne divný rám, ktorý bol taký, že lightweight, 95 gramový, ale úplne som sa na to vykašľal. No, a rámy teda presne, toto by mohli ešte nejaké také fakt, že reálna fyzika do nich ísť. Jo. Lebo väčšinou ľudia, čo robia rámy, tak sú takí, že to je škaredý rám. Že to proste riešia, že či je škaredý alebo pekný, alebo ťažký alebo ľahký. Že nikto nerieši, že nič iné. Alebo potom, že jak je moc výdržný. No a to je jediné chyba asi tým AOS rámom, že sú také, že vy ich roztlčeš. A on by potreboval ten Chris Rosser asi niekoho, kto reálne lieta. Lebo akože on ten týpek sám lieta asi len na poli. No, že tam nelietaš nejaké bando a takéto veci. A teda tie rámy sú také, že majú také weak pointy, že aj sa na to ja pozriem a vidím, že toto je hlúposť, ale keď s tým nebudeš, sú super. Ale celkovo akože takéto že elektroniky a podobné veci, tak tie už sú dosť final. Aj ten Betaflight, však teraz Betaflight sa stále vyvíjal, zlepšovali, jak to lieta, a neviem čo, hento filtre, tamto, hento, toto. A teraz zrazu, že motor remapping vieš urobiť cez aplikáciu. Nemusíš písať do CLI, vieš. A teraz menia takéto, že user-friendly veci tam pridávajú, lebo už nemajú čo proste. Ten Betaflight lieta tak dobre, že už čo tam budeš naháňať 1% lepšieho letania. Vieš. Jak řešíš v tom lítání legislativu? Říkal jsi, že na to máš jako papíry, že jo? A překračuješ někdy zákon? Hádam, že asi vieš čo, určite, hej. To akože ja ten zákon, papiere, proste nepapiere, vždycky, keď je to stupidné, tak to ignorujem, vieš? No jasne. Akože nebudem lietať pri letisku, nebudem lietať v nejakej, v Tatrách alebo čo, lebo to je najviac zakázaná zóna. Keď ma tam fakt nechcú, tak dobre, tak tam nepôjdem. Ale tak nebudú mať ani turistu, ani peniaze ze mňa, vieš, chápeš? Že to je to isté proste. Ale keď mám riešiť nejako, že že máš moc ťažký dron, že 7-inch už nespadá pod hento a pod toto, tak môžem ich okašľať, asi s tým lietam niekde nad lesom a keď mi to tam padne, tak nikto ani vedieť nebude o tom, za prvé. A za druhé, čo komu spôsobujem, vieš. Takže keď je to v rámci takého normálneho nejakého, že OK, že nebuď nejaký nebezpečný, tak to všetko uznávam, super, pohoda. Ale keď je to fakt, že nejaké špecializované srandy, ktoré si niekto vymyslel, lebo mali moc krátky paragraf, tak proste, tak to mi ide úplne vedľa mňa proste. Aj keď to poznám, viem niečo, že je alebo není a keď to je hlúposť, tak to nedodržujem. Takže máš nejakú hranici toho, co dáš nebo nedáš na internet? Vieš čo, akože na internet, väčšinou, keď niečo točím, tak všetko, čo dám von, tak je úplne že legit, že nerobím tam nič nejaké, že by som za to mohol niečo byť spôsobené, alebo tak. Ale ja ani nerobím také veci. Proste, keď už lietam niečo také, že je to akože buď nejaké zaujímavé, alebo tak to točím. A
a keď to točím, tak to není nezákonné. Jo, Takže reálne akože nejaké nezákonné veci, alebo také, že nejaké prestupkové, alebo tak ja to moc nerobím, lebo nemám z toho žiadny gain. Vieš? Že môžeš z toho mať len, jak sa hovorí, pojeb a nemám z toho žiadne nič. Vieš? Takže veľmi, veľmi málo kedy robím niečo takéto. Akože jediné veci také, že lietal som, že v meste. Vieš? A Cinewoop, keď padneš, tak čo sa stane. Ale chcem si urobiť nejaký sub to 50 dron, že aj keď za mnou niekto dojde, že čo tu lietaš, tak mu poviem, že však sa za hráčkou sa hrám, vieš, že to ťa maximálne pošlu preč. No a co říkáš na to, na Avatu? Vy ste ji testovali, ne, nějak? No, hej, co Avatu. říkáš? To je taký DJI dron, ktorý je fakt, že v pohode. Jako na to, čo tá Avata robí, tak aj keď ju crashneš, tak sa nerozbije. Akože dobre, ľudia s ňou robia iné srandy, že snažia sa s tým česiť auta a takto, akože sa rozletí na kúsočky, keď si ju nabúraš. No asi. Ale na to, že na čo bola urobená, na to cinewoopovanie, je Avata v niektorých veciach reálne lepšia custom whoop. Lebo už len aj ten divný ovládač s tým, akože nepoužíval by som to, neodporučil by som to, ale je to sranda. Vieš? Že to viem dať mojej mame do ruky a ona sa s tým vie povoziť. Vieš, jak s ovládacím autom. Že proste je to sranda. Vieš, s tým explorovať veci, vieš, s tým lietať barzde v lese. Same ti to zastaví, keby si išiel nabúrať, aj keby to nabúralo, tak sa nič nestane. Vieš. A napríklad na real estate, na také, že točenie bytov, domov a takýchto srand, je tá Avata úplne že paráda. Že keby robím veľa takýchto komerčných vecí, že točím nejaké prelety cez domy, tak kupujem Avatu. Proste hneď. Lebo flight time tam máš veľký, tam máš nejaký cez 9 minút, takže to na jednu baterku dáš 3-4 takey. Ale capol by som na to aj tak GoPročku. No a počkej, ale to, takže ty by si radši vzal Avatu, než aby si postavil nejaký menší... Vieš čo, nemám to tak ešte vyskúšané, lebo nemal som tu 0.5 inch ešte malý z Naked GoPro. Jo. Ale tá Avata má proste drží výšku sama. Jo, to je pravda. A to je najlepšia vec, lebo ty môžeš reálne nastaviť si výšku, aby si bol niekde, že aby si preletel nad stolom. Jo. A môžeš v tej výške vyletieť z okna, vieš, a len dať dopredu a ísť a proste vrátiš sa dovnútra cez to okno a není si nižšie. Si proste v tej výške, akej si bol a preletíš krásne v jednej výške celý ten line. Akože na vnútro, na takéto, že interiérové lietanie je tá Avata fakt, že úplne že extrémna parádna. Jo, to máš pravdu, no. No a jak ti tam, lítal jsi to jenom na Acro, jakoby. Hej. A jak ti vyhovoval jak se ta kamera jako naklání? Keď lietaš normálne Acro, tak je loknutá. Jo, aha. Okay. Takže to máš jak normálny Cinewoop. Jo. A vieš si nastavovať s tým takým ich rollerom, čo tam majú vzadu, proste uptilt. Ešte, to je proste úplne jak simulátor, keby si letal, že si postlačeš šípečku a pridáš si uptilt, vieš? Isté. No a vieš to proste hen tak presne, že nastavíš si to na ovládači, keď chceš ísť rýchlejšie, pomalšie. Ale aj tak. Tá Avata podľa mňa není na to Acro. No, ešte. Že ona lieta dobre v Acre celkom v pohode, ale môj Cinewoop lieta lepšie, lieta rýchlejšie, unese viacej a vie s ním lepšie divovať. Tá Avata mala problém, však to sa aj ľuďom stávalo, že ešte predtým nezmenili je trochu firmware, že updateli ju, že reálne keď si dal, že v tom sport mode, v tom nemanuálnom, keď si dal, že full si zabrzdil, tak normálne, že dipla dolu a padla 3 metre dolu a potom sa chytila a narovnala sa, vieš? Aha, okay. Ale som videl pár klipov, že Čavo letel, vieš, popri mori a zrazu len zabrzdila. Bac do mora celá Avata a proste to nebola ani jeho chyba, vieš? To sa stalo len kvôli tomu, že ten firmware tam nebol dobre urobený, že tie limity tam neboli dobre urobené. Jo. Jaká je myslíš, jakoby budoucnost tady toho hobby, jako kam to celý směřuje? Máš nějaký představu? No, akože toto hobby, neviem, ako ono to je také zložité. Teraz s tou Amerikou ešte, jak tamto Remote ID oni riešia. Čo je celkom vtipné, lebo oni teraz, koľko to, 3 roky alebo 2 roky to riešili a boli takí, že všelijaké petície a tieto srandy robili a teraz dali úplne, že útočný mod, že Joshua Bardwell spravil video a to ako spúfovať Remote ID, že reálne proste Remote ID nejaký, že fejkové drony okolo teba to urobí, že to je úplne, že 180 stupňová otočka, vieš, pre ňo. Takže, ale tak oni sú takí bojovní v tomto, že keď im niečo zoberú, tak oni idú bomby. No a u nás, neviem, u nás to je také, že mi príde, že túto tie drony sú, že keď niekomu nedlietaš nad záhradou, alebo tak ťa nebudú dožubávať. Vieš, že aj keby toto bolo, že úplne zakázané, tak to tu stále nejako bude.
Jasne, no. Že vždy sa nájde niekto, kto bude proste lietať. Aj keď si zoberieš, že by som potreboval ja mať nejaké že papiere a s nejakým tým remote ID modulom a s týmto všetkým, tak dobre, jeden si taký spravím. Nech som legit aj všetko, ale keď si ja idem lietať na pole, tak môžem vás okašľať. Že to, čo má kto so mnou čo robiť. Keď aj tak lietám 20 metrov nad zemou maximálne, čo asi som aj veľa povedal, lebo však čo budeš robiť 20 metrov nad polom. Presne, no. Takže je to také, že fakt, neviem, no tuto v Európe aj tými zákony mi prídu také viacej normálne. Jaký bude teď jako tvůj progres? Říkal jsi, že bys zkusil branky, takže bys chtěl někam na závody. Počkej, máte na Slovensku vůbec nějaký závody? Hej, sú raz za čas. Jo? Akože tak raz za pol roka bývajú. A vždycky niekto sa nájde. A posledných 3-krát už som aj chcel ísť, ale nemohol som, zrovna som niečo vždycky mal. Jo. Teraz posledný krát, čo bolo, tak som mal skúšky. Takže to bolo také, že nedalo sa. Predtým som mal nejaký shoot akurát. Okay, a predtým, čo bol rok, tak to som ešte nikoho nepoznal, takže som bol taký, že nejdem tam len tak sám, že to nič. Ale teda, no, je to také. Ale chcel by som určite akože do toho rejsu skúsiť nejako zalietať, lebo presne to je to isté, že naháňa číselka. Mňa baví proste robiť presne toto, ako aj simulátor závodný, ako na autá mám doma. A proste naháňa tam tie milisekundy ma baví, vieš? Okay. Že proste máš race rig s volantom a ideš si bomby a proste furt len máš o jedno číselko menej a proste máš tam ten progres, ktorý vidíš, vieš? Jo. No a jinak teda nějaký jako tvoje cíle, ať už s YouTubem nebo s lítáním, máš nějaký? Teď jsem říkal jenom ten racing, ale hádám, že budeš mít i jiný, jako jinde. Hej. Akože YouTube, chcem tam nejako začať dávať viac vecí teraz, lebo ako väčšinou to bolo také, že som mal nejakú výhovorku, že sám pre seba, že však to teraz hento a toto môžem robiť, alebo nemôžem, alebo nemám čas, alebo sa mi nechce. A teraz som taký, že dobre, že teraz nemám už školu, už chodím do roboty, tak toto bude rovnaké veľmi dlho ešte, tak som taký, že dobre, teraz môžem si vymysleť barzaké plány, aké chcem a nemusím sa okolo niečoho točiť. Že presne také, že si viem povedať, že dobre, teraz budem robiť toto. Vieš. Takže určite chcem urobiť nejaké videjka, lebo mám taký list napísaný, že ich tam je dosť. A aj teraz mám jedno video, ktoré som natočil ešte ani postrihané, že proste, jak som stával 7-inch. A určite chcem urobiť, že setup na O3, takéto srandy. A napríklad na Instagrame, ako teraz som mal pauzu asi 2 mesiace, že som tam nedával moc, ale tak určite by som chcel hitnúť tých 100K, lebo to je taký proste milestone, ktorý je, že potom už ďalší milestone není, vieš? Jasne, no. Lebo 1 000 000 nedáš, vieš, to je proste vôbec to, ako ja som není až taký slniečkár, aby som si povedal, že dobre, že 1 000 000 teraz bude až ďalší. No kolik máš komu vôbec? Tuším, nejakže 82 000. Jo, OK. Aspoň se to, víš, takhle zapíše, že tady v podcastu řekl 82 000. Ja potom budem mať milión a že oh shit. Jo. Takže teď je to zapsaný tady. No, to bol celkom halus. No a na tom YouTube to prostě děláš pro komunitu prostě československou. Hej, áno. Lebo veľa ľudí mi aj hovorilo, že keby som z toho niečo chcel, že mám ísť inakam a som taký, že nechcem, že proste to je toľko času do toho dať a nemáš z toho nič naspäť, to proste nemôžeš robiť, že by si chcel nejaký fame z toho. No jasne, no. A hlavne celkovo aj u nás, keby chceme mať na YouTube nejaké niečo, tak to sa nedá Československo. Že to by som riešil nejaký anglický channel a takéto veci. Akože mám aj anglický channel, mám tam jedno video. Jo, to je pravda, já jsem vlastně viděl, že jsi měl anglický video, to je ono. Hej, a to zrovna bolo, lebo tiež som mal nervy a nevedel som opraviť, jak sa páruje GoPročka. Tak to bolo, keď vyšla nová 11, tak som prehľadával zase všetky fóra, lebo som našiel 400 krát, že ľudia nevedeli spárovať GoPro a že im to nešlo. Tak som to zistil, jak sa to robí, tak hneď som to spravil, že po anglicky. No a tiež tam plné komentáre, že it works now, vieš, proste úplne sa tešia ľudia. To je presne takáto sranda, ale tak to je taký channel, že keď budem mať čas navyše a budem mať niečo konkrétne, tak tam pacnem. Ale teda toho kontentu po anglicky o FPVčku je veľa. Takže to netreba nejak extra hrotiť. No jasne, no. No a ty sleduješ koho na YouTubeku, jako tady z těch FPV lidí? No z FPVčka ako zo zahraničia pozerám samozrejme Bardwella, však to asi každý, ja som 3 roky jeho Patreon už. Fakt jo, jsi pozeral. Ako to bolo prvých mojich 100 hodín, čo som napozeral, tak už som ho tam hodil, lebo však to už bolo také, že že už som dosť kontentu od neho mal, že aspoň 2 eurká mu dám a už som to nezrušil potom. Isté. A teda, no potom koho ešte pozerávam?
Ja som taký divný, ja nepozerám vôbec, že moc takéto, že FPV videjka. Akože otvorím si recommended na YouTube a občas tam nejaké je, že keď máš zaujímavý thumbnail, tak si to pustím a väčšinou to je nejaký cinematik. A lebo neviem, také freestyle videjka to mne neodporúča. Neviem, môj YouTube algoritmus je rozbitý a proste postujem o FPVčku aj barčo a mne to FPVčko nedáva. Jasne, no a počkej, tak a Instagram ti to ale nabízí, ne? Hej, áno, tam strašne veľa FPV ľudí followujem a väčšinou, čo sú takí, že sa mi páči ich content a tak ja si s nimi aj píšem, lebo však to už je taká tá komunita tých ľudí, že čo som videl, že keď som ja začínal, akože dávať reelska, tak že všetci rastli naraz. Jo, čo je celkom sranda, lebo proste robili sme podobný content a proste išlo to, že niektorí majú 20k, niektorí majú 100, jak Matúš, a niektorí majú proste tak, jak ja, niektorí majú 50, že je to random, že či sa im podarilo, alebo nepodarilo, alebo podľa toho, že koľko postovali, lebo tak my to máme fakt, že vygrindené, ja som asi rok v fuse dával každý deň video. To jasný, jo. Ale teda je tam, ja neviem, 25-30 pilotov, čo sú takí presne, že ja som ich začal pozerať, lebo jediné FPV na reelskách, proste čo bolo, tak ti ukázalo. A nikto nedával na reelska FPV, lebo všetci FPV piloti točili na šírku. Jo. Takže my sme boli prví, čo sme tam začali dávať niečo a ešte aj na výšku, takže ten content prostě išiel. Teď mám jakoby nějakou komunitní otázku, jestli ti něco v komunitě chybí, protože já nevím, jestli vy se asi scházíte jenom jakoby s těma kámošima, ale ono vlastně nejsou žádný jakoby srazy, že by to dalo nějak takhle. Že, no, asi i aktivní v tom, ne? Občas na té skupině facebookový, že jo? Hej. No, máte i slovenskou vlastně, že jo? No však presne. Že na tej slovenskej je problém, že tam sú aktívni ľudia, tí, čo, keď som ja začínal, tak vtedy oni veľa lietali. A ja som bol taký, že pozeral som ich videá. Jo, takhle. A teraz tam není aktívny, že nikto. Jo, vieš, proste, akože je tam pár ľudí, že keď tam niečo dá niekto, tak tam tí istí ľudia tam odpíšu. Že tí, čo tam 5 rokov už odpisujú, tak tam odpíšu, ale väčšina z nich nelieta. Alebo lietajú, že na záhrade raz za mesiac. Takže tá slovenská skupina, tá je dosť mŕtva. Neviem prečo, akože malo by sa to tam nejako oživiť, ale väčšinou to je také, že keď tam joine niekto nový, tak tam dostane hejty a lívne to. Jo. Proste, čo je smutné. Taky to proč vytáčejí motory do maxima a oni ho vyhejtí, jo. No, je to také klasiky presne. A potom skončí u mňa v DMs na Instagrame a ja mu pomôžem, lebo hen tam ho vyhnali. No a ty tam máš zapnúť notifikace, že tam hnedka reaguješ, nebo? Hej, akože chodia mi odtiaľ, ale tak väčšinou tam ľudia dávajú niečo, že sa niečo pýtajú a dokiaľ tam ja dojdem, už tam niekto odpovedal niečo. Jo. Alebo tam je tak malá aktivita, že reálne každá notifikácia mi dojde, vieš, v tej slovenskej skupine. A v tej českej tam chodím, tam tiež, ale tam moc nepostujem, tam len čítam srandy, keď tak. Jo. Že keď sa tam niečo deje alebo tak si to otvorím a maximálne tak dám like. Ale tá je o mnoho viac aktívna. Takže tam reálne odpovedajú ľudia normálne odpovede. Mi príde. A zase druhá vec, že máte tam aj takých ľudí, ktorí sú úplne že hejterkovia. Proste, že naložia tam hneď niekomu, ale aj mu odpovedajú na otázku. Proste u nás len naložia v tej slovenskej proste. Jako mě to tam taky baví, no. Jakože jako prostě vždycky, když jdu na Facebook, tak sa jdu se podívat prostě. No, ja Facebook by som ani nemal, keby nechodím do minikvac skupiny tých dvoch. Fakt, že ja na Facebook, čo by som tam robil iné? Přesně. Ja nescrollujem Facebook ani nič takéto, takže... Jako ono to, že jo, jak tady máme víc ve Fiftu těch komunit, typu Kendama nebo Rubikovka, tak oni často ty lidi jako nechápou, proč jako... používám Facebook, jako říkají, proč používáš Facebook, to je prostě pro boomery, víc, ale kvůli těm dronům prostě jakoby, vlastně musíš, protože... To je prostě, neviem, prečo sa tam centralizujú všetci. Akože, taký ďalší ešte, čo bol v pohode, bol Reddit, že tam je r/FPV a tam je to také, že OK. Ale akože tam si aj popíšeš aj všetko. Ale není to tam také osobné. Že na tom Facebooku je to také, že tam tých ľudí poznáš a hlavne keď tam je 500 ľudí v tej slovenskej skupine, vieš, takže tak väčšinou aj poznám ľudí, takže som sa s nimi videl. Ale neviem, je to také málo aktívne. To je jediné také, čo mi tu vadí, že reálne, že čo tu aktívne niečo produkujú, tak sme možno, ja neviem, nejakí 4 a 5.
zo Slovenska. No já právě, že jediný, jako, co taky jako, tak nějak sleduju, že jo, i na Instagramu, tak si vybavím vás 3 a jako nevím dalšího. A pak právě, že jo, ještě toho Matuše, který udělal 2 videa, že jo, že jakoby měl nějaký views, to je ten náš Matuš, toho youtubera, tak o tom myslím. No a jinak jako taky nevím, no. Takže spíš právě znám ty český, no. Však to preto, lebo tu na Slovensku nikto není. To sú reálne všetci asi. Že keď čo reálne nejaký content dávajú, že von, lebo akože je tam dosť ľudí, čo si že lietajú len tak. A ako takých ľudí je fakt, že asi veľa aj, ktorí že nejsú v skupine. Lebo stalo sa mi, že som stretol typka, ktorý proste lietal FPVčko, pozriem, že čo si šíbe, že to jak som náhodou takto niekoho stretol. Že ešte keď som lietal analog, len zrazu proste mi blastol signál niekto a pozriem, že som mal 200 mW VTX len a normálne mi odpálil signál a pozriem, že OSDčko niekoho, že kukos, že idem ho hľadať. Tak som ho hľadal a že no, že ja nemám ani Facebook, ani nič a dal mi čísla a odtedy som sa s tým nevidel. Vieš, proste. A neviem, musí byť dosť takých ľudí, ale neviem, koľko ich môže byť. To je hustý. To se ani nedokážu představit, jako co tady ty lidi dělají, že si jenom jdou zalítat, ani to nikam nepostujou a ani se s nikým nebaví. Protože jako u mě to hraje dost velkou roli, hlavně zejména kvůli opravám, že když prostě něco nevím, tak jak to ten člověk vyřeší sám. Je to Čak určite pozerá nejaké videjka aj všetko, ale neviem, neangažuje sa do komunity, do ničoho, no. No, ty jsi mluvil i o simulátoru, ty jsi teda ale nezačal na simulátoru, nebo jo? Začal. No, to sa nedá ináč, ako, no, dá sa to, ale jako to je neodporúčané. Některý lidi neměli jinou možnost, když nebyly simulátory, takový ty úplně, ty OGs. Hej, akože, ale tak vždycky bol, že nejaký Real Flight 7, vieš, že tam si vedel FPV kopteru nejakú 500 ročnú dať, ale tak akože fakt niektorí ľudia nemohli, hej, to je zase druhá vec. Ale mi príde skôr, že tí ľudia, čo nemohli, tak ešte stále lietali level mod, vieš? Jo. Že bol level mod a potom začali byť nejaké simulátory a takéto veci a potom sa to nejak switchovalo do Akra. Ale tak ja som začínal na Velocidron. Normálne, že som si kúpil rádio samotné a no, ale mesiac som lietal, vieš? Dokiaľ som objednal všetko z Číny a došlo mi to, tak som už mal 150 hodín nalietaných. Fakt jo? No a prvý let som tam robil power loopy a podobné srandy. Lebo však to tu žiadny e-shop nebol. Možno tu bola Rotorama, ale o tej som ani nevedel. Vieš, alebo Fifth, neviem, jak dlho robí FPVčko. Tak 3 roky max. Hej. A ako fakt, že koľko to je 4 e-shopy nejaké. A vy máte v tom Fifte asi najlepšie ceny na tie staky a podobné ceny, čo som pozeral. To možná, že už je máme tak dlouho, že už se všude zvedli ceny a zůstaly ty starý, víš co, takže to je ten důvod. Lebo proste všetky ostatné e-shopy to majú že strašne prestrelené, mi príde. Ale ja som, akože keby kupujem, že henty, že Mamba Stack alebo tak to určite od vás, lebo to je fakt, že úplne že bombová cena. Fakt to je hustý, to som nevedel. Lebo aj mám taký e-shop, že z Francúzska, čo kupujem všetky veci, že lebo tam je, že všetko. Takže tam všetko nahádžem do kartu a niekomu, že keď to platí za mňa niekto iný, že niekomu stávam custom build, tak mu pošlem proste screenshot, že toto kupujem a on mi pošle prachy, tak tam je to všetko na jednom mieste. Takže odtiaľ to objednám, ale tam to je tiež drahšie. A keby pre seba, tak to objednávam, že od vás a z nejakých ďalších 3 e-shopov, vieš. No a na Slovensku nic není teda, žádný shop? No, teraz je jeden, ale to je že fakt, že asi týždeň. Aha, OK, takhle jo, takhle krátce. Že týpek akurát spravil shop nejaký. A to je, on tam má pár vecí. On tam má, že battery strepy, jeden typ baterky, jeden typ staku a jeden RAM, vieš? Že má to malinké, ale tak dúfam, že to bude tak, lebo však na Slovensku nič nebolo. My sme tak aj 2 roky dozadu riešili s kamošom, že by sme niečo také spravili. Ale nemali sme nikto na to nejaký ten vstupný, proste nemali sme kapitál, no, takže by sa to nedalo. Lebo to aspoň tak, ja neviem, možno nejaké 4-5 tisíc eur mať, aspoň aby som mal nejaký základný ten sklad, že sa nakúpia nejaké také srandy, čo sa furt budú míňať, že 100 balíkov vrtul z každého typu a takéto srandy. Lebo potom je problém, že ideš pozrieť vrtule a v 6 e-shopoch ich nemajú, vieš? A mám takovou oblíbenou otázku nakonec. Kdyby si mohl vybrat jakoukoliv nadpřirozenou schopnost, jakou by si vybral? Nejakú teleportáciu. Teleportaci, jak bys to využil?
Dúfam, že funguje tak, že aj to, čo držím, ide so mnou. Jo, takhle, to Taká bylo dobrý, filmová, hej, lebo akože sa teleportuješ a len spadneš a spávneš sa tam bez oblečenia, to je bol veľký šmak. Oh, tyjo, To je vždycky taká tá filmová hovadina, že ktorá ma napadne, že to nefunguje takto asi. Že proste, že prečo ide s tebou aj to, čo máš na sebe, vieš? To je hustý, to mě nenapadlo, jak na tím, to je dobrý, to je. Ale proste môžeš ísť hocikam lietať, vieš? A keď do pandle zmizneš. A jakože by si se prostě teleportoval, spavnul ses třeba nad lesem, ale než by si dopadl, tak by si se spavnul zpátky, jo? Že by si vlastně i natočil ten FPV záběr. To nemusíš tak, no. Ale proste však nemáš žiadne proste náklady za to, že niekam ideš, to je najlepšie. Len tak si povieš, že ináč dneska sa nudím, nejdem niekam do Číny sa zalietať, vieš, zoberieš si zo sebou, nabiješ si baterečky, spavneš sa v Číne a za 15 minút si naspäť doma. Jako to by bylo pěkný, no. To by bylo super. No, tak to se mi líbí, tady to využití jako toho. Jak se to jmenuje? No, to je teleportace. OK, hele, já ti děkuju. Díky za výživný podcast, za zajímavé informace. Díky tebe. A těším se na další videa. Co teď teda chystáš? Jestli to můžeš prozradit teda. Tak budeme teraz na Drift evente zase a to je taká paradička, že to je v lese. Že v lese, akože taká tuge cesta, jak sa hovorí. To budú super videjka a na tom YouTube channeli, tak tam teda budem mať 7-inch build s O3, takže tam je, že setup O3 v tom. Okay, a také veci, čo som ešte nerobil, takže to tam bude za chvíľku. Ale teda teším sa na všetky tieto eventy, čo sú teraz, lebo však leto je a cez COVID nič nebolo, vieš, takže teraz budú barziaké takéto, že závody a drifty a všelijaké takéto, že festivalové srandy a možno ma niekde niekam zavolajú, vieš, že to bude také. No väčšinou všetky drifty chodíme lietať. Ale tam zase budete všichni tři, takže budete mít zase všichni stejný videa. To je dosť možné. OK, tak pak zhodnotíme, komu se to povedlo nejlíp. Dobre. Tak jo, hele, já ti díky a uvidíme se prostě někdy na nějakém lítání nebo v podcastu, Instagramech a takhle. Hele, dobre, díky. čauko. A mějte se. Čau, čau. Čaute.